Ale na čo sú ti poznámky? Vieš? Dobrý deň, dovolte by som vám predstavil môj pokus elektromagnet. Cieľom tejto práce bolo predstaviť, ako funguje a ako vyzerá. Takže potreboval som na to klinec, na ktorý som navinul izolovaný vodič. Ten som prepojil vlastne cez spínač na baterku. Keď stlačíme spínač, tak sa obvod aktivuje a mal by vlastne priťahovať tieto železné kovové spínky a klínčeky. Prečo? Lebo vlastne tým vodičom, keď je navinutý na vlastne to jadro, tak tým prechádza elektrický prúd a vtedy vzniká magnetické pole. A čím je to vlastne dlhšie, tak tým to magnetické pole môže byť silnejšie. No tu máš dosť slabé to magnetické, nie? Viem, len to 9V baterka a menej vydrží a už možno bude kus vybitá. Že moc to neudrží, nie je to také efektívne, ale vlastne funguje ale to. vidíme, hej, funguje. A tie klinčeky sa prečo pritiahnu? Lebo sú záporne nabité a toto je kladne nabité, takže sa vlastne navzájom priťahujú. Myslíš aj tak? A ešte? Keď je to magnet, tak toto sú aké telesa? Feromagnetické. Feromagnetické. Dobre. Nie je to už také silné, lebo ten magnet je už vybitý, keď som to ešte skúšal. Vybitý, batéria je vybitá, hej. Batéria je vybitá. Tak keď si mal náhradnú. Stlačím gombík, tak sa to odpojí z toho vlastne, lebo prestane obvodom prechádzať prúd. Čiže pokiaľ obvodom prechádza elektrický prúd, tak sa tam okolí tej cievky sa vytvorí magnetické tak, pole. čiže súčasne s elektrickým poľom vzniká aj pole magnetické. magnetické. Dobre.